Viaceré nemocnice povoľujú prítomnosť otca pri pôrode potomka. Toto právo využil aj Anil Coppola z Melbourne, ktorý sa v roku 2018 dobrovoľne zúčastnil pôrodu, sústreďte sa, svojho syna cisárskym rezom. Po 5 rokoch sa rozhodol zažalovať nemocnicu a nárokuje si kompenzáciu vo výške miliardy austrálskych dolárov. V žalobe uvádza, že personál ho povzbudzoval sledovať pôrod, počas ktorého bol vystavený šokujúcemu pohľadu do tela svojej manželky. Tento zážitok ho údajne duševne poznačil a viedol k rozvoju psychotického ochorenia. Sudca najvyššieho súdu žalobu zamietol, keďže lekárska prehliadka určila, že stupeň poškodenia pána Coppolu nespĺňa prahovú úroveň a žaloba bola dokonca zneužitím súdu. Ja som mal kolegu, ktorý bol vyslovene taký ako detičkár. Detičkár bol. Ono to začalo tým, keď raz prišiel do roboty a zahlásil na celú redakciu: sme tehotní. No. A potom rozprával: toľko a toľko sme pribrali, tak sa tak vyvíjame. Toto papáme. Toto papáme, toto by sme nemali. A keď prišiel už ten deň, keď už bolo treba ísť na pôrod, rozprával si tak: no, o 9:00 nám odtiekla plodová voda. Potom sme mali čoraz silnejšie kontrakcie. No na sál sme sa dostali o 1:00. Ale doktori nás chválili, že sme statoční, že dobre tlačíme. A o 4:00 už sme porodili. To sú hrozné tie... Dobre, že nehovoril, že no, a o 9:00 sme už boli otvorení na 2 prsty. Ale podľa mňa to sa blbo volá, že cisársky rez. To si vie človek pod tým, vie, že možno si predstavil pod tým, že je to niečo jak dobožkový rez. Tak potom akože verím tomu, že bol naozaj otrasený z toho, čo videl. To by sa malo volať inak. Keby sa to volal, že tatársky pôrod, tak vieš, že to bude surové. Ale my skutočne na priemyslovke sme mali takého spolužiaka jedného a my sme ho naozaj poslali kúpiť do mliekárne cisárske rezy. Úplne vážne si to pýtal a nedostali ho. No. Ja si myslím, že inak Coppola, starý môj kamarát, neviem, či vlastne viete, on... Tak spolu, my sme vlastne spolu s Coppolom vymysleli kopulačné pohyby. Pokiaľ viete, čo to je. To bolo dávno. Áno. Ale ja si myslím, že je to dobre rozdelené. Muž nemá čo robiť pri rodení. Však pôrod nech si pamätá a nie je pritom matka. Otec by si mal pamätať počatie. Niekedy si nepamätá, tam začína problém. Ja možno pritom ani nebol. No, práve. Si mi pripomenul, mal som kolegu, ktorého strašne otravovalo, keď išiel s tehotnou manželkou a vždy dostávali jednu a tú istú otázku. Tak kedy? A on odpovedal: pred 7 mesiacmi v noci. To mi pripomína, že my keď sme mali cerenku s manželkou a vybavili sme si konečne opatrovanie a vyšli sme že von spolu, si vyrazili a všetci kamaráti, že a kde máte dieťa? No. A že boha, my sme začali odpovedať, že v aute. A tam sa normálne ukazovalo, že kto je rodič a kto nie. Áno. Lebo tí, čo neboli rodičia, boli takí, že... A tí, čo boli rodiče, tí okamžite, vy sú také hovada. Najlepšie na tom je, že vlastne ono je to... My chlapi veľmi chceme byť pri týchto veciach. Veľmi chceme ako ukázať, že sme... podporný, väčšina z nás sa tam zosype, že vlastne musia mať... Ja sa vždy pýtam, to druhé lôžko je na čo? Uvidíte. Lebo jak zamiš vlastne, tak vás tam dajú a tiež nohy hore, hej. Aby tá krv nejako prúdila, ale ja sa pamätám, že vlastne my tam nevieme byť ako podporný. Ja som bol len na sone prvýkrát so ženou a sa pamätám, že som nevedel, čo mám robiť, lebo zrazu, viete, tam to dali to sonu na to brucho a vy sa bojíte, že teraz uvidíte tie veci a tak. A teraz
Ale na druhú stranu, chcete byť podporní, tak hovorím tomu lekárovi, pán lekár, vidím, toto už bude asi hlavička tu na že, a on mi pozrie, ešte som to nezapol. A vlastne vy viete, že čokoľvek budete robiť, ste tam úplne zbytoční, úplne. Ty sa mi, prepáč, ale si mi pripomnel, že uvidíte tie veci. Ja som si inak myslela, že k cisárskému rezu, teda k tomuto druhu pôrodu, nepúšťajú zo zásady proste mužov. To som prekvapená, že hej. Ja si, ale pamätám, to si mi ty teraz pripomenul, pred rokmi som bola pozrieť deň po pôrode svoju kamarátku aj s jej mužom, lebo ten deň nás nepustili, to sa ešte vtedy ani tak nerobilo. A keď sme tam prišli, tak ona spala maminka, tak taká milá bola tá sestra, že povedala, ale ja vám malého Peťka, Peťko sa volal, ja vám ho aspoň ukážem, otecko, keď už tam je, tak nám ho doniesla v tom vankušiku a tak škrčok malý a ja sa na ňu pozerám a hovorím, Peter, do frasa, ty to možné, že on sa naozaj, už teraz sa on na teba fakt podobá. A on sa mňa pozrela a povedala, no prepáč, to si vyprosím. Lebo to decko bolo zoškvarené, červené, také spuchnuté, také samozrejme, tak som povedala, preboha, neboj sa, to prejde. On z toho vyrastie, ale ten muž nebol na to pripravený. Akoby na toto, nie je to ešte cisársky rez. Jemu už to dieťa sa zdalo teda. Mám priateľku, ktorá to využila na veľmi, povedal by som, podlý útok voči svojmu švagrovi, ktorého nemala rada, lebo ju pustili k maminke, aj videla dieťa a muž stal, a manžel stal vonku a keď vyšla, tak sa jej pýta, na koho sa podoba, na koho sa podoba? No. A ona mu povedala, aj tak ho nepoznáš.